Príjemný dobrý večer, milí kolegovia. To je taký prvý EKG shot, ktorý v rámci toho EKG skills tohto roku chcem spraviť. Chcem teda ukázať, ide v podstate EKG, ktoré som v posledných dňoch videl a niečo som si v nich všimol a predsa som si ich odfotil, aby som vám ich odprezentoval. Niektoré didaktické veci, ešte teoretické veci na tých EKG-čkách popísal. Teraz ide samozrejme samotný popis toho EKG. Ak sa pozriete na rytmus, poďme najprv na ten rytmus toho EKG papiera. Máme tu P-vlnu, QRS komplex, P-vlnu, QRS komplex, P-vlnu, QRS komplex, ale vidíme, že tento QRS komplex prišiel niečo skôr. Hej. Potom tu mám zase nejakú pauzu a zase to všetko opakuje. Hej. Takže ideme bum, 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 hej, bum, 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 hej. Tuto, hej, rytmus strip dole, hej, rytmus štrajfen, teda rytmologický zvod, ktorý je predložený na celú dĺžku papiera. A tu to máme, hej, QRS komplex, QRS komplex a potom ešte rýchlejšie. A ešte prichádza skôr, takže vidím P, PQ interval, QRS komplex, P, PQ interval, QRS komplex. Pravdepodobne mám pocit, že ten PQ interval svoju dĺžku nemení. Potom je tu nejaké P a QRS komplex, ktorý prichádza skôr. To znamená, vidím tu taký grupitik, hej, skupiny po troch QRS komplexoch, ktoré sú hraničené pauzou a potom sa vlastne táto skupinka stále opakuje. Takýto grupitik je typicky, môže ho robiť Wenckebach, hej, ak by bol druhého stupňa prvý typ. Ale takisto a oveľa častejšie takýto grupitik práve robia čo? Predsieňové extrasystoly. A ako rozlišíme predsieňové extrasystoly od AV bloku druhého stupňa, respektíve akoukoľvek AV bloku, no tak pozrieme sa na P vlny. Ak sú P vlny pravidelné, tak ide o AV blok, AV blok. Hej. Ak P vlny nie sú pravidelné, to znamená, niektorá z tých P vln prišla skôr, ako by mala, neprišla v rytme, tak je to predsieňová extrasystola. A tuto ešte krásne vidíme, že tá P vlna iná. Hej. Takže sinusová P vlna QRS komplex. Sinusová vlna, sinusový byt P, QRS komplex. A potom prichádza nejaké P, ktoré je inej morfológie a za neho QRS komplex. A toto P prichádza skôr. Takže a obvykle to aj najčastejšie, už aj z hľadiska štatistiky je to supraven, je to časté veľmi prvé, čím sa môžeme stretnúť pri takých neurčitých rytmoch, je to supraventrikulárna extrasystola a v podstate vidíme, že za každý tretí QRS komplex je spôsobený je vlastne vyvolaný supraventrikulárnou extrasystolou, teda tá P vlna a potom za ňou nasleduje QRS komplex. To znamená, že každá tretia plná je spôsobená supraventrikulárnou extrasystolou, teda každý tretí QRS komplex. To znamená, keď je to každý tretí, hovoríme o trigeminy predsieňovej trigeminy. Hej. Keby to bola každý druhý byt bola predsieňová extrasystola, tak by to bola bigeminia, každý čtvrtý kvadrigeminia a podobne. Takže v podstate tu vidíme, že tu máme jedno P, QRS komplex, P, QRS komplex, potom to odlišné P, supraventrikulárna extrasystola, ktorá sa previedla, QRS komplex a potom aká neúplná kompenzačná pauza. A potom zase sa to všetko opakuje. Takže každý tretí byt je supraventrikulárna extrasystola prevedená na komory. Takže je to predsieňová trigeminia, čo sa týka samotného rytmu. Hej. Keď bol nejaké otázky, tak stačí to napísať do komentu a si to samozrejme rozoberieme. Druhá vec, ktorej by som sa chcel venovať, je práve určovanie tej osy. Vieme veľmi dobre, že počítač je perfektný v určovaní QRS teda z určovaní časov a osy, a ten nám to tu aj určil. Pomieť sa môže, ak sa tam nechádzajú nejaké extrasystoly, v tom prípade tie extrasystoly prichádzajú pravidelne, ten počítač to aj napriek tomu teda zvládol, práve tým, že prichádzajú stále pravidelne. Horšie by bolo, keby bola iba jedna jediná predsieňová extrasystola, tak počítač potom by bol možno pravdepodobne zmetený. V tomto prípade máme všetko ospektne vypočítané, ale my si vieme, teda os, hej, QRS, to je tá ROS, minus 45, POS, ROS a os tej vlny. Hej, a my hodnotíme vždy elektrického srdce určená QRS komplexu, to je R amplitúdou, takže to druhé, to je minus 45. Ale my to vieme podľa našich pravidel. Vidíme, že jednotka je pozitívna, trojka je negatívna, pozerajúca od seba, ide o ľavotyp. No a už potom v ďalších podcastoch sme si už povedali v predošli, stačí si ich len pozrieť, ak si ich ešte nevideli, že dvojka, ak je negatívna, tak ide o pretočený ľavotyp, a ak je dvojka negatívna, tak to musí byť už nad tých minus 30 stupňov, hej, takže nad minus 30, takže minus 35 a vyššie, 30, minus 30 a minus 35 a tak ďalej, hore, do minusu pokračujeme vyššie, hej. No, ale ja vám viem na základe tohto EKGčka povedať, že tá os je medzi minus 60 a minus 30.
Ako to viem? Viem to tak, vďaka zvodu AVR. Pretože my tam máme aj iné zvody, aj tie nám niečo hovoria. Keby bol AVR absolútne izoelektrický, tak by bola tá elektrická oskoloma na zvod AVR. Hej? Zvod AVR máme minus 50 stupňoch a koloma osby bola vlastne táto tu. To plus 120 alebo to minus 60. Hej? Keď bol izoelektrický, ja mám skôr pocit, že je to trošku negatívny. To znamená, že ide to od zvodu AVR. Hej? Preč? Lebo je negatívny. Viacej, trošku viac negatívny. Takže minus 60 a menej. Hej? Pod minus 60. Takže niekde medzi minus 60 a minus 30, ale skôr to bude niekde medzi minus 60 a minus 35. Niečo tesne pod minus 60, lebo je takmer izoelektrický. Hej? Takže už tuto viem vlastne určiť, že táto os ešte špecifickejšie. Práve preto, že som využil všetky tieto zvody, ktoré som tam videl. A poďme si to už len teraz tak v stručnosti zrekapitulovať. Hej. To, čo sme si tie základy, ktoré basics, ktoré už by sme mali vedieť z predošlých, z tých úplne prvotných vlogov. Keď sa pozriete na zvod 1, to, ja sa to skúsim tak trošku pokresliť. Keď sa pozriete na zvod 1 je pozitívny. Zvod 1 smeruje do 0 stupňov. A keďže je pozitívny, tak to bude v jeho smere. To znamená, že tá elektrická os bude niekde v tomto rozsahu. Hej? O tejto množine, že tu by mohla byť elektrická os, nám hovorí pozitivita zvodu 1. Hej? Napíšem tak 1 plus. Poďme sa pozrieť na zvod 3. Zvod 3 je negatívny a to je plus 120. Keďže negatívny, ide to do druhého smeru. To znamená, že tá os bude niekde v tomto rozsahu. Hej? No a už vidíme, že sa nám to zúžuje, pretože tieto zvody dokopy, všetky kamery vlastne ukazujú na jeden bod, to znamená, už tieto dve kamery, keď dáme dokopy, tak vieme, že to tá elektrická os bude niekde tu, kde sa tie dve kamery prelínajú. Hej? Tie dve zvody, tie množiny prelínajú. Ale my máme ešte viac kamier a napríklad ten zvod 2 je zaujímavý a zvod 2 je negatívny. Zvod 2 plus 60 je negatívny, to znamená, je to nahor. To znamená, že zvod 2, pardon, ešte som chcel nakresliť, že zvod 3 je negatívny. A zvod 2 je tiež negatívny, to znamená, že bude to niekde tuto. V tejto oblasti. To nám hovorí negativita zvodu 2. No a už vidím, že tu ten prienik, ktorý všetky tri prenikajú, je vlastne v rozsahu od minus 90 do minus 30. Hej? To viem vďaka negativite zvodu 2. Hej? Že to bude medzi minus 90 a minus 30. Teda z negativity zvodu 2 viem, že to bude nad minus 30. Ale so všetkými dokopy viem, že už to bude od minus 90 do minus 30. Viem všetky dokopy. Hej? Lebo práve tu 90 nám ohraničuje tá pozitivita zvodu 1. Nemôže to byť nad minus 90, lebo potom už by zvod 1 nemohol byť pozitívny, hej, keby to už bolo niekde tuto. Hej. A zvod 1 je pozitívny, to znamená, že bude to tuto, v tejto oblasti, od minus 30 do minus 90. No ale máme tu ešte ten sendačný zvod AVR, ktorý sme možno dovtedy si ešte tak nevšímali v elektrickej osi, ale teraz by nám mohol pomôcť. Zvod AVR je takmer izoelektrický. Keby bol zvod AVR izoelektrický, tu je, tak by to bol, tá os bola niekde tuto. Hej. Už viem s tým množím, to, že to bude v tejto oblasti. Hej. To by bolo minus 60. Ale ja vidím, že ten zvod AVR je predsa len trošku negatívny. Hej. Čo nám o čom hovorí zvod AVR? Zvod AVR je viacej negatívny ako pozitívny. To znamená, že tá množina musí byť niekde tu. Hej. To nám hovorí negativita zvodu AVR, hej, ale je takmer, veľmi málo negatívny, takmer izoelektrický, to znamená, že to bude tu, niekde na tej hranici, hej. No, takže ten prienik sme mali od minus 60 do minus 30, respektíve minus 90 do minus 30 a s pomocou zvodu AVR viem, že to bude medzi minus 60 a minus 30. A keďže viem, že je takmer izoelektrický, tak to bude len trošku vedľa minus 60, a keďže viac negatívny, smerom sem. Hej, do tejto strany od zvodu AVR. Takže takú os by som povedal, že môže byť niekde medzi 45 minus 60, hej, a počítač nám tu ukázal, že je to minus 45. Vidíte, že už s našim popisom sme neboli veľmi ďaleko od samotného, úplne presného popisu počítača, hej. Ako to má relevanciu? No, v podstate, ja som aj Davidovi dokument napísal, nám na relevanciu ľavého predného hemibloku vlastne nám treba určiť, keď chceme povedať o ľavom predného hemibloku, či je pretočená os. Kritérium to najprísnejšie je nad minus 45.
A to vlastne vieš učiť len pomocou 4 zvodov na EKG. Keď sa pozrieš na zvod AVR, tak vtedy už vieš povedať, že či keď vidíš len zvod 1, 2, 3, tak vieš povedať, či je to nad minus 30. Hej? Keď jednotka trojka negatívna, je to ľavotyp, a keď je dvojka negatívna, tak už je ľavotyp, ktorý je nad minus 30. Hej? Takže už ten pretočený ľavotyp. Ale keby bol zvod AVR takmer izoelektrický, tak už viem, že je to dosť vysoko, takže už niekde okolo minus 60 to väčšinou nie je. Hej? A väčšinou je trošku negatívny, takže trošku pod minus 60, takže tam už viem, že to kritérium zrejme bude spomenuté. Ale absolútne v klinike nám úplne stačí, keď budete popísať len zvody 1, 2, 3. A keď 1, 2 ukazuje ľavotyp, teda sú od seba, nepravú lásku a zvod 2 je negatívny, už je to minus 30. A naozaj to senzitívne kritérium pre ľavý predný hemiblok už hovorí, že vám stačí nad minus 30 v klinike, alebo v praxi to väčšinou stačí, že sa používa kritérium nad minus 30. To kritérium nad minus 30 pre LAHB sa používa práve preto, lebo je to veľmi praktické kritérium, lebo to, že či je oznám minus 30, viete na EKG-čku určite práve negativitou z vodu 2, hej, a nad minus 35 sa potom už ťažšie určuje, tam sa treba hrať už s vodom AVR. Takže už nad minus 30 ja prakticky vždy, ak sú splnené aj tie ostatné kritérie pre ľavý predný hemiblok, tak hovorím, že tam ten ľavý predný hemiblok je. Teraz hovorím len o tom kritériu nad minus 30. Plus musí tam byť aj ostatné tie kritériá pre ľavý predný hemiblok splnené. To znamená, že v spodných zvodoch 2, 3 a V musí byť malé R a veľké S, alebo naznačené R a veľké S, hlboké S, a to tu je splnené. Hej, v AVF 2 aj 3. A opačných hoch laterál, takže v hornej laterálnej stene, čo 1 AVL, dolná laterálna stena V5, V6, horná laterálna stena, čo je zrkadlový obraz spodnej steny 2, 3 AVF, je zrkadlový obrazom je horná laterálna stena a to je 1 AVL a tam musí práve ukázať presný opak. To znamená malé Q, aspoň naznačené, a potom veľké R. A je to tu, hej? AVL a 1. Takže ľavý predný hemiblok, v tomto prípade jeho kritéria sú spomenuté. Samozrejme, pacient nesmie mať blok ľavého távového ramienka, vtedy už hemiblok nemá, keď má kompletný blok ľavého távového ramienka. Teraz som to zakryl, takže to nevieme. Hej. Keby tam nebol, tak je. Tak je to len hemiblok. Hej. A keď má pacient pravý blok távového ramienka a má pretočenú osu nad minus 30, to znamená 1, 3 od seba a 2 negatívne, tak už je to vlastne ľavý predný hemiblok tamto. Prakticky platí takmer vždy, lebo pacient už ten blok, keď má jeden poškodený, tak obvykle to ide v rade, to znamená, ten hemiblok tam častokrát porušený je, takže nám stačí v pravom bloku naozaj len tá pretočená os. Hej, takže toľko k učovaniu osy, niektoré tie detaily som ešte dovysvetloval, mrzí ma to, že som preťahol to video, lebo som to chcel trošku ešte niektoré body rozvysvetliť, a samozrejme v nasledujúcich dňoch budeme zase pokračovať v našej téme synkopia EKG a budeme ukážeme ďalšie EKG. No a už mi jeden kolega z vás písal, že je to veľmi dobré a zaujímavé aj pre vás, keď ukážem už dopredu EKG, ktorému sa budeme venovať v nasledujúcom vlogu, tak v nasledujúcom vlogu zase opäť bude 55-jährige Frau mit synkope, to znamená 55-ročná žena so synkopou. Natočilo sa toto EKG, takže pokračujeme v tých synkopách a veľmi rád budem a privítam, ak už prídu nejaké sugestie alebo návrhy na popisoch toho EKG. Takže uvidíme sa na budúce. Majte sa a pekný večer. Držte sa.